išli do toho stretnutia s tým, že nemáme čo stratiť, že môžeme získať, že domáci proste sú favoritom, tak ako v tom stretnutí na jeseň to bolo opačne a si myslím, že ten vstup, že si povedali, že budeme hrať v kľude, nech ten stav bude akýkoľvek, lebo aj pred rokom sme prehrávali o 7 gólov, stiahli sme to, doma sme zase o 7 viedli, trošku sme polavili, zase to stiahli hostia, čiže v takomto stretnutí, že 7 gólov nič nerobí, v tom prvom polčase už to bolo na 7, čiže tam sa to jasne ukázalo. A my sme v podstate zlepšili tam hru v tej druhej polovici toho polčasu, začali sme dávať góly trošičku aj zvonku, čo nám pomohlo, nás to nakoplo a sme to stiahli do toho poločasu. V tom druhom ten priebeh tiež si myslím, že bol z úvodu určite vyrovnaný, tam rozhodujúca pasáž bola, my sme hrali dve presilovky myslím a potom jedno oslabenie, obidve sme prehrali tie naše presilovky plus to oslabenie. Ešte tesne predtým sme tam zahodili 3 brankoviská a v podstate domáci ten úsek rozhodli a tých posledných 10 minút alebo 12 myslím, že už v podstate sa to dohralo, ten zápas už to bol skoro rozhodnuté, takže a je to na jednej strane je to škoda, na druhej strane jednoducho treba povedať, že tá pozícia nám chýba, že máme trošku problém s postavením obrany, keď ten super je kvalitnejší, že nám chýba trojka do obrany a aj to, čo ste dneska videli, v podstate nám chýba ľavá spojka strelec, lebo tá BV s tou svojou výkonnosťou aktuálne tomu družstvu moc nevie pomôcť. Takže trošku sa tak trápime a